Si zvolil zbera. Ho, ho! Ahoj, deti, ahoj! Ahoj, deti! Ahoj! Nepočujem, ahoj, deti! Ahoj! Výborne, výborne. Máš robiť niečo nápisné. To nemôžeme, nemôžeme. Prečo? Na svätého Mikuláša neučí sa, neskúša sa. A písomky nepíšu sa. A písali? Nepísali, ale sme nám cvičili Mikulášovi pesničku. Tak to je nádherné, a to je podľadkové sekundie. Vidím. Ideme? Čelenku, ticho, buď, to je teraz pre nás, nie pre teba, to je pre mňa Mikuláša a Jelika. No. Takže zaspívajte nám. Ideme. Pred oknom, za oknom, stojí Mikuláš. Nie, ešte raz. Všetci. Nie, ešte raz. Teraz jak ste prechádzali, som počul, že ste boli nejaký aktívni a že ste spievali. Nechci zaspievať. No ale nechcú. No ale tak spievali nezdá. Pred oknom, za oknom, stojí Mikuláš. A všetci. Pred oknom, za oknom, stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom koši máš? Povedz nám, Mikuláš, čo v tom koši máš? Pre dobrú Aničku, cukrovú vatičku. Pre dobrú Aničku, cukrovú vatičku. Pre zlého Janička, zemiak a metličku. Pre zlého Janička, zemiak a metličku. Nádhera, to je výborné. Výborné, čo povieš? Nádhera. A aj za ten spev, aj všetko správanie, známky. Výborné. Čo je, neresen, žiaden darček. Takže pani psúka, odovzdávam to vám, aby ste rozdelili to. Sľubujem, spravodlivo. Nie, černo, poď. Takže deti, majte sa tu pekne, držte sa, ahoj, ahoj! Vláďte doma! Môžeme ísť? Myslím, že u nás nemáte teraz. Ho, ho, ho! Ahoj, ahoj, deti! Ahoj! Ahoj! Nepočujem, ahoj! Nepočujem, ahoj, deti! Ahoj! Ahoj! Na blízko, a čo sa vám? Mikuláš, ale nepoviem, keby čerta sa nám byli čerta, hej? Predseda triedy? Ktorý to je predseda triedy? Ktorý? Priznajte sa. Ty, no poďme z nás, ako sa voláš? Zatleskajme mu. Že sa preriekne? Sa preriekne? Nepreriekne sa, on sa to len vyšli. On sa len robí, že nechce. No, to je nie. Takže, môžeme začať? Ale teraz sa rozhodná. Ale myslím celú triedu. Takže... Vypnite rozhlas potom. No už skončili. Čes, hovori. Nesmejte sa. No dobre, takže potlesk, ale predsa vždy je lepšie niečo ako nič. Si zrazu mám takú palicu alebo nejakej uhlie. Takže my ďakujeme pekne. Takže sme sa zase. Ahoj! Prepočujem ešte raz. Ahoj! Ja sa nechcem, no. Tak ty budeš mať odvedu dvakrát darček. Vidíme, že sa s vami pozdravila. Takže, deti, zavítal som medzi vás opäť po roku. Viete, že ja rozdávam hnevu, lásku, dobrotu.
Kto si to zaslúži aj nejaký mikulášsky darček? Zaslúžite si to? Zaslúžite si to? Ticho, počet, ticho, si za toho neviešaj. Zaslúžite si nejaké darčeky? To je, koľko máme predsedu klientu? To je predseda klientu. Ty? No poď medzi nás. Ako sa volá? Ľubka, poď medzi nás, Ľubka, poď medzi nás. Čen, zober, poď pekný, krásno, si vyzvaný. Podles, zaslúži Ľubka. Takže musíš, teraz si vyberieš nejakú svoju spolužiačku. Spolužiaka, ne? Neviem. Spolužiaka, ktorý nám niečo zaspieval, zarecoval. Takže, keď náhodou, bude to na Ľubke, nie na Mikulášovi, na Ľubke to bude. Takže môžeme si vybrať. Martin Mulík, povedz nás. Nechaj pavení. Ale nemusí to byť modrý. No. Dobre. Ale nie to, čo na tabuli. Nie. No, ticho, to môžeme. Tak. Spalná hruška. Ale čiš, nič nepočujeme. Ešte raz? No. Dobre. Spalná hruška zelená, obila sa kolena. Teraz plače na zemi. Dobre, liepy, dajte mi. Ty si je hruška, nezvedník. Nepomôže ti už nik. Paráda, zatleskajme na písení. Výborne. Ale možno aj ty si zaslúži nejaký ten extra darček, keď si bol taký šikovný. Jaký už neposlušný, jaký ty vieš, že či je neposlušný. Si je dobrá trieda? Dobrá trieda? A nie si dobrá trieda? Zaslúžia si darčeky? 100%? A ty môžeš ako vieš, či si zaslúži alebo nie? No poď, ako to môžeš ty vedieť? Pozri ma vidieť. No a čo vidíš? Máme pekné tváre, spolužiači povedali To máš pravdu. No, ty o to nemôžeš povedať, lebo ty ako máš znehavenú tvár, tak to by si sa nepíšil. Pekný je? No, že strašný si, nie, ty poďme tam svoju do poď si tam patríš. Takže nech sa to všetko predstaví. Páči? Takže, keď budete dobrí, zavítam medzi vás opäť po roku a po dni. Klameš. Ahoj! Ahoj! A čo? Dobre. Čo to taký zrk? Ho, detičky. Kde je Mikuláš? Pozdravom. Santa Claus. To sa robilo polu. Že má rozbrať darčeky. Máš potom? Že Santa Claus. Ahoj! Ahoj! Čau! Čo tu vystrajal? Čo tu robil? Ty si neposlúšal, ako ty môžeš tu ísť prvý, keď mám prednosť Mikuláša a Anielik. Ty si mal byť chorý, ne? Ja chorý? Ja som vždy zdravý, ja vždy budem. Takže zavítal som medzi vás opäť po roku, aby som sa vám porozprával. Brúško mi vyrástla, to vidíte, o niekoľko centimetrov. Tak ja neviem však. No ale už roky plynú. Smej sa. Videli si taký chudý a ako máš nehavenú tvár. To je výsledok toho, že ako si celý rok počúval. Že si skončil v pekle. No nebolo to nejak presvedčivé. Podmienečne zaslúžia. Keď sľubia. Zaslúžia si. Keď sľubia, je? Sľubujete, že budete lepší? Aj vy si to teraz? Prečo nie? Prečo si myslíš? Ako? Super. A to je on, že Stučkovi. Prosím? Čo som povedal? Som tak, čo strátil, že sa tak... Čerku, ticho, ty sa na to nestaraj. Ako bolo? Dobre bolo. Výborne. No, ale mohlo byť aj lepšie, alebo? Lebo také to nie je nejak nepresvedčivé, že? Určite, že mohlo byť lepšie. Hlavne dlhšie. Dlhšie? Tak čo už teraz? Dobre, takže to je za tie svoje meny. Takže Janka. My sa to s teba tu stretávali, akože jak sme tu boli. Mňa vybrať si niekoho, kto by dali spolu za mňa. Vieš sa na to? Áno. Dobre, budeme si súhlasiť a budeme si vybrať. Aniel, súhlasíme s tým? Môže byť? Takže môže si vybrať. Aniel, pomôžem pri výbere?
No ale ty ich lepšie poznáš, ako ty si ich spoločuješ. No. Raz, dva, tri. Mirko, prídeš nám niečo povedať? Ktorý je Mirko? Mirko? Mirko, prídeš nám niečo povedať? Mirko! No čo by vieš, no tak je povedať, čo sa základne. No ale už je na tebe. Alebo ti pomôže predseda? Áno. Pomôže. No, nie. Pomôže. Dobre, ja viem masečku, pretože som sa naučila teraz. No, ticho. Takže ideš. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Čože ty, Mikuláš, čo v tom veci máš? Cukrovú babiku pre dobrú Moniku a pre zlého Mírka, metlu a palicu. Potles, výborné, Mirko, ja si nám neukázal povedať. Ja si nám povedať neukázal svojho repertu a že si ma nezaspieval ani nezarečitoval. Tam to ten text myslel, že dole. Si mal takú pomôcku si povedať. No dobre, je to na teba. Nie všetko. Každému rozdáš jeden balíček, lebo si to zaslúžite nej. Takže ďakujem vám pekne a robme to zás. Ahoj, ahoj! Povolal Mikuláš, aby sa rozdal darčeky. Ho, ho, ho! Ahoj, Niky, ahoj! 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 Ty nádherné pekne. Dostali také prekvapenie. Černý, že si ju zoberieš? A pôjde. Ahoj! Ahoj! Dobre sa zhodnú. Výborné. Tak, ešte jednu. Takže, opäť som tu aj pre spúzačku. Takže zavítal som medzi vás opäť po roku. Aby som vám dal nejaký ten darček. Pani postelka zaslúžia si ten darček. No, my sme... Tá štvrtá C, lebo som počul nejaké sťažnosti aj od čerta. Čert? Je to pravda? Čert? Že sú nejaké sťažnosti aj na štvrtú C? Sú. Ale na druhej strane Anielka som počul, že sú pekné. Že sú dobrí, poslušní, usilovní, snažia sa ako chcú. Nejakú jednu krásavicu alebo nejakého krásavca, ktorý nám niečo zaspíva. Aj tebe, alebo niečo zarysuje. Takže ideš. Ale rýchlo, čo to nemáme čas. Nejak pekné. No, rýchle. Aby nebolo všetko na Mikuláša, že Mikuláš je ten zlý a pritom čert. Teraz dáme s tým šalom po Zimaje. Zimaje. No poďme. Tamara, zatleskajme Tamare. Takže. Ešte chlapca, nie? Aj chlapca, no tak no. Beďo. No. Beďo, zatleskajme aj Beďovi. Takže tak. Keď sa o to budeš kriečať, začať na jedna Mikuláša. Je tancovať. Každá niečo zacvieš. Spolu? Alebo sama? Nie, spolu. Sama? Ty budeš... No, Mikuláš je priateľ, čo prináša dary, poznajú ho všetci, veľkí, malí, starí. Stačí? Výborne, zatleskajme. No a čo si ho kamarát? Rozpievaj začne, nie? Takže, ber si ho, leží s tebou. Dobre, poďme. Čert, buď ticho. Predseda triedy. Zatleskajme aj predsedovi triedy. Tvoje meno? Veronika. Aniel? Tvoje darček. A zaslúži si dáš 15 darček. Samozrejme, že si zaslúži. Si odom... Aniel zaslúžia si? Hej, no. Čo na to pojete? Nejaký náboč, ale tak sa hovorá, čo tam ani chodí. Ty žiadny kamarátov nepoznáš, tak ako život volať. Takže, Veronika, nech sa páči. Rozdaj tu mi svojich volákov po bratsky. Každý nech sa na tele. A Mika, ty nič nezaspievaš? Nie, ja neviem. A vie spívať? Kočka. Presvedčíme ju, že vie spívať. Presvedčíme ju. No, ty tam v šiedlom. A ty vie spievať? Ja neviem, ale on nevie. A čo vy? Nevie nič? Ona si nevie. Dobre, takže zatleskajme Veronike. Čer, nechajú! Poď s nami. Čer! Poď s nami. Ďakujeme ti. Keď sa vydajú, ona sa zdraví tam do 4. C, no, budete tak na vysokej škole. Takže ahoj, ahoj!
Ešte jedna. Áno. Nebude mi to počkať, stihnu. Budem zakryť. Čet. Tienka maska. No, skúsi. Nevideli ste sárky? Nepočujeme to. Sárky ste nevideli? Ahoj, deti! Ahoj! Čet vás opravuje. Ale čo tam jeden tí, ktorí boli zlí posledný rok? Čet, ktorí boli zlí? Ukáž. Ukáž mi palcom. Tá bola zlá. Chceš si zobrať do pekla? Samozrejme. Tak je to už na tebe. To už musíš nevedieť, lebo ja